ďalší krásny slnečný deň. To snáď ani není možné. Ja už nepamätám. Kedy bolo také leto, tak nádherné, slnečné, teplé leto. A toľko dní po sebe. Fakt nádherné teplo. V júni, keď začali tie horúčavy, odtedy stále tie horúčavy trvajú, fakt málo prší, po iné roky fulen pršalo, nepríjemne chladno, fúkal vietor, čo ja pamätám. A hlavne, keď som mal v lete dovolenku, vždycky bolo škaredé počasie. Tento rok mi dovolenka úplne vyšla. 2 týždne, krásne, slnečno, teplo, no paráda. Aj dnešný deň je krásne slnečný, je 28 stupňov vonku, v tieni 28. A to už pomaly končí august. A mne takéto počasie vyhovuje, ja mám rád leto. Ja by som bol za to, keby leto bolo aj celý rok. No, ale teraz sa už musím sústrediť na prácu. Zastávka Spoločenský pavilón. Ako ste postrehli, vychádzal som z vozovne, začínam poobedňajšiu službu. Mám trhanú, ale to určite viete, že robím od pondelka do piatku trhané smeny. No a je 12 hodín a 48 minút. Ja mám teraz namierené na staničné námestie, na stanicu. Po príchode na stanicu robím potom R1 do US Steel o 13.05. Keď prídem do US Steel, budem tam mať nejakú hodinovú prestávku. Prehodím výpku ešte. A po hodinovej prestávke potom pôjdem znovu ako R1 o 14.10 na staničné námestie. Ďalšiu vyhybku prehodím. No a po príchode na staničné námestie pôjdem do vozovne a končím službu o 15.06 vo vozovni. Dneska po obede mi to takto dobre vyšlo. 12.32 nastup vo vozovni, 15.06 ukončenie služby vo vozovni. Úsekový delič, uvoľnil som páku, teraz môžem pridať. Sa mi nazbierali už aj nejakí cestujúci do vozidla. Človek by si ani nemyslel, že pôjde z vozovni a na zastávke bude kopec ľudí, aj dlhá stoja. Zastávka Idánska. No ja som tu úplne na čas, na sekundu presne. A pozerám, že na stojanie 6 má prísť za 5 minút. Aha, takže viac menej títo ľudia, ktorí stoja po zastávkach, čakali na tú 6. Bude asi zelená. Každú chvíľku, teraz by mala byť.
mi tu dosť horúco. Skúsim zapnúť klímu. Zapol som si klímu a zavrem si aj kabinkové dvere. Takže som zavrel aj kabinkové dvere a zapol klímu. Nemal som zapnutú klímu kvôli tomu, hej, aby to tu nehučalo a aby ste ma aj počuli, čo vám chcem povedať. Ale nedá sa to vydržať. Nedá sa to vydržať. Fakt, stieka mi už pod po krku, aj po chrbte. Tak radšej si tú klímu zapnem. Niekto troška tu hučí, keď to nemám rád. A hlavne, keď robím vlog do videa a niečo mi v pozadí hučí. Tak, jak napríklad posledne, keď som robil video, mal som T6 a išiel som tiež z vozovne. Vychádzal som z vozovne okolo 13.50 a išiel som do US Steel pre pracujúcich z US Steel na smenu, čo končili o 14.00. No a v tej T6 som tiež robil vlog. No a bolo to veľmi také nepríjemné, hej, všetko mi tam hrkalo, cvengalo, chrčalo, hej. Proste, keď som prišiel domov a som si to pustil a dal som si to na počítač, tak som myslel, že ma klepne pepka. Aj teraz tu tak dvere stále tak počuť ich, ale v tej T6 mi tak rinčali tie dvere, alebo chrapčali, či čo robili, že vlastne ja som si to ani počas jazdy neuvedomoval. Hej, až doma som zistil, že vlastne celé video je počuť, ak tam také nepríjemné zvuky, hej, počas jazdy. No. Išlo ma roztrhať, hej, keď človek dačo nahrá a potom zistí, že neskutočná nahrávka, hej. Tak toto nemám rád, hej. Takže teraz vlastne som si dal na to pozor, aby tu nič nechrapčalo. No ale chvála Bohu nechrapče, lebo zvyknú v kabinke tieto rolety, hej. Toto, hej, tá linga. Keď idem cez vyhybky alebo nejak kúsok rýchlejšie, hej, to tak rezonuje a je to dosť nepríjemné vo videu. Počúva to celý čas vo videu. A takisto aj ja v robote tu, hej, keď sedím v kabínke, tak to musím počúvať. Budem mať zelenú každú sekundičku, teďko. No už hneď mi je príjemnejšie, keď som si zapol klimu. Zapol by som klimu aj cestujúcim do salónu, hej, ale dobre sa mi sedí a nedotiahnem tam na to ten kombík až tam, kde to zadu. Takže musia vydržať, no, bez klimy. Keď sa mi bude chcieť sa natiahnuť, tak im zapnem. Ale nie, srandujem. Vario LF2 Plus nemá klímu do salónu. Ale počul som práve dneska, či včera mi niekto rozprával, že ten počul zase, počul od niekoho počul a ten počul od počula nejakého niečo počul, že majú v nejakých týchto našich električkách montovať klímy do salónu. Neviem, či do Varia, alebo do T6, alebo do KT-čiek, čo pochybujem, hej. No ale že ten počul od toho a ten povedal ten a ten povedal ten, stará baba povedala, hej. Dostalo sa to ku mne dneska alebo včera. Čo je na tom pravdy, neviem. Ale vyzerá to tak, že to oteplovanie zeme gule má nejaký vplyv na to, že už budú tie leta stále teplejšie a teplejšie, dlhšie a dlhšie. Takže by sa taká klíma hodila mať aj v Košiciach v niektorých električkách, hej, lebo sme už pomaly v Československu jediné mesto, ktoré nemá klimatizované električky. Ale to vám nemusím hovoriť, to viete asi, že tak to je.
Idem úplne na sekundu presne. Bodeť by nie, však idem z vozovne, nemám ani toľko cestujúcich. Takže sa ide v pohode z vozovne, ale už keď je človek na trati, tá už viac ľudí, dlhšia štreka a už aj meškanie potom nabehne. A však to viete, z mojich vlogov ste to už videli miliónkrát, že ako sa dá ľahko dostať do meškania a ako ťažko je to dobehnúť. Alebo dokonca niekedy to až nemožné dobehnúť meškanie. No a prichádzame na námestie osloboditeľov. Dneska hlavná ulica praskala vo švíkoch, pretože dneska je vlastne ten deň, keď v dome svätej Alžbete bol ceremoniál s kardinálom Tomkom. Pozriem sa doľava jedným očkom, len čo prejde tá sedmička. A či tam ešte uvidím nejaký kopec ľudí. Či sa tam ešte niečo deje. Pozerám, jak pozerám. Áno, vidím tam nejaké štáby. Bolo tam vidieť nejaké vozy, televízie, štáby. Ale ľudia už tak tam neboli, hej, lebo ten ceremoniál sa konal do obeda. Teraz chcem trestnúť blbosť o 10. o 11. Neviem. Postrehol som to dneska do obeda, keď som bol doma. Že v telke niečo také išlo. Takže z toho ste vydetukovali, že dneska je 16. august. Presne tak, 16. august. Krásne 28 stupňov zase. Neskutočné, jak je príjemne. No a ideme teraz okolo Auparku a po chvíli už budeme aj na stanici. Za pár sekúnd sme na stanici. Autobusár pekne mi pozdravil, dvihol ruku. S autobusármi sa bežne zdravíme. Je to také pekné gesto. Pozor, deti. Nebežte cez prechod, lebo to ja neubrzdím. Ubrzdiť také vario a zastaviť na fleku to nie je možné. Senný trh. Zastávka na znamenie. A tak vystúpil jeden cestujúci a nejaká pani aj tam nastúpila dozadu. Je 12.59 teraz. Za 20 sekúnd bude 13.00. Možno mi to potvrdí aj radio. Nepotvrdí mi to radio. No nepotvrdí mi to radio. Lebo som myslel, že mám naradené RTV. Slovenský rozhlas a nemám. A oni vlastne odbijajú na celú svoj gong. Tum, tum, tum. Tieto iné komerčné stanice, oni vlastne také gongy nemajú. Že oni len povedia, bolo 13 hodín. Mám odchod zo stanice. A dúfajme, že na stanici nebudú obsadené koľaje. Že bude mať skade prejsť. Sa zapojiť na linku. Bo niekedy je tu problém, treba narýchlo otáčať, uvoľniť priestor, miesto tému, ktorý ide skôr a tak ďalej. Ale tak vyzerá obratisko prázdne. To ten tu čo šaškuje s tým kamiónom, pánečka. Čo sa tu ide nebodaj otáčať? Ja to serem, ja mám zelenú, to ten motorkár mi tu stojí. No, poď ďalej. No, ako som povedal,
aj vonkajšia, aj vnútorná je obsadená. Teraz si tipnem, kam pôjdem. Pôjdem na vnútornú, tipujem, že ten môže ísť skôr ako ja, i keď má na to už len 2 minúty. Už je 13.02. No ďakujem vám za pozornosť, že ste mali chuť a časť so mňou takto sledovať výjazd vozovne až na staničné námestie. Trojka svieti, takže pôjde každú chvíľu. No ja sa s týmto s vami lúčim. Som rád, že ste so mňou tu vydržali tých pár minút, kým som došiel na železničnú stanicu. No a my sa zase uvidíme pri ďalšom videu, kedy to bude, neviem. Len nezabudnite, lajkujte moje videjka, lajkujte, dávajte mi nejaký komentár, pýtajte sa. Tí, ktorí ste tu noví, dajte si odoberať a zvonček, aby vám žiadne moje video neušlo. A týmto sa s vami lúčim zo staničného námestia. Uvidíme sa zase niekedy príšte. Čaute, čaute, čaute. A už mi to pípa na odchod, takže ja musím ísť. Pekný deň.